Dnes pokračujeme s vysvetlením ďalších funkcií UCATu. Postupne si vysvetlíme ikony a neskôr všetky efekty a veľa videí s názornými ukážkami. Začneme novú prácu v New Project, potom si ju môžeme premenovať a práca sa nám uloží do draft, čo znamená ukladanie nedokončených videí, ktoré sme ešte nepublikovali. Hudbu môžeme pridať ako celok, ale taktiež ju môžeme zložiť len z určitých častí alebo si vybrať len jednu obľúbenú časť. Toto video má 3 postupne pridané časti. Trim s ikonou nožníc pri úprave videa znamená skrátiť video a používa sa na odstránenie nežiaducich častí videa. Ak zadáme vyššiu číselnú hodnotu, tak ho môžeme naopak predĺžiť. Na to slúži duration a ikona ceruzky. Customize s číselnou hodnotou znamená prispôsobiť. Na fotke vidíme zámenie okraje a na jej orezanie slúži ikona crop. Tá odstraňuje nežiaduce okraje alebo pomer strán videa alebo vytvorí vertikálne video pre sociálne médiá.